Ja som raz prichytila moju mamu, ktorá bola prísna puritánka, ako sa pozerá na porno v televízii. A bola som úplne taká vydesená a mama hovorí, pozri, fuj, že sa nehambia. Hovorím, no tak keď sa ti to nepáči, prečo sa na to dívaš? Nuž, dívam sa na to, lebo chcem vedieť, či budú aspoň natoľko slušní, že sa vezmu. Silvestrovala kamarátka s rodinou a maminku starú pani nechali vo vedľajšej izbe, že na prípitok ju zavolajú, ale nech dovtedy si ona pozerá. No už keď prišli pre ňu pred polnocou, tak sedela táto teta vo vysokom veku pred telkou a tiež pozerala porno. No a tá dcéra povedala, Ježiš Mária, mama, to čo ty, čo toto ty pozeráš, to čo je? A ona povedala, neviem, ešte ani slova nepovedal. Jedna kolegyňa v Národnom divadle, už veľmi, veľmi dávno, strašne milá pani, vynikajúca herečka. A tam niekde tiež pozerali, nebudem menovať, v žiadnom prípade, pozerali porno. A ona tak prišla ako a pozerala chvíľu. Ejha, a či aj takto sa dá?